Pozdravujem vás, kamaráti, z Centra nájdených zvierat. Ak by ste nejakým vhodným spôsobom chceli pomôcť štvornohým kamarátom, ktorí sa tu ocitnú, poprípade sa chcete dozvedieť viac informácií o tomto mieste, link nájdete v popisku pod videom. A dnes sa s vami chcem podeliť o ďalšiu várku záberov z hrebenia veľkých šeliem, tentokrát od 28. júna do 10. októbra, jednoznačne v znamení medvedej dominancie. Verím, že toto video vás poteší, prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.